Žilík, Jan Turček alebo Juraj Pastorek, ktorý v tejto rozjazde zvíťazí. Nebude zložité sledovať poradie v tejto trojici. Nebudú to mať však až také jednoduché títo páni, pretože aj z nich ešte stále hľadáme finalistov, takže naozajstné finále, naozajstné poradie sa bude tvoriť až v záverečných finálových jazdách, po ktorým nám zostáva ešte táto divízia H2, no a po nej už sa môžu pomaličky pripraviť jazdci divízie H6. A na H6 sa už teší Maroš Paleš na svoje škodovienky alebo MBčky z Mladej Boleslavy. Krásne nagumovaná trať, na záver aj slniečko pre fotografov a kameramanov. Čo viac si môžeme želať? Priatelia, nádherné podujatie. Blíži sa pomaličky vrchol a ešte nám zostáva pred finále jedna jazda divízie H2. A Juraj Pastorek nemal zaradené, alebo tam bol nejaký problém. Jan Turček pred Adriana Žilíka a toto bude veľký duel, pretože Adrián Žilík to určite takto nenechá. Škoda, že Juraj Pastorek zaspal na tom štarte. Myslel som si, nejak sa tam trápil v tej kabíne, mykal hlavou a bola čo nešlo. No nič, tretie miesto mu celkom určite neujde zatiaľ aspoň. Ale sledujme, ako sa bude vyvíjať poradie na prvých dvoch miestach. Veľmi rýchlo Jan Turček. Adrián Žilík si môže tiež tak trošku zatrénovať pred finále, pretože som presvedčený, že minimálne túto dvojicu po finále uvidíme. Ešte počkáme, ako sčítajú všetky výsledky komisári, športoví komisári, ktorí dnešné podujatie riadia aj z poverenia Slovenskej asociácie motoristického športu. A podľa ktorých predpisov sa ide aj slovenský autokrosový pohár, no a jeho štvrtý diel sledujete. Ďalšie kolo pretekári divízie H2 druhej série, zatiaľ Jan Turček prvý, Žilík si tak trošku pripravuje pozíciu na nejaký prípadný útok. Ešte stále rozmýšľa, kde by to išlo, kde je ten rozdiel v technike jazdy, lebo naozaj vo výkone to až taký veľký rozdiel nebude, kde sa bude dať niečo vymyslieť, či vnútornou dráhou s predchádzajúcim širším nájazdom, alebo zase po vonkajšej dráhe rýchlejšie, lenže tam hrozí jazd do hlbšej šotoliny, hlbšieho prachu a štrku. A do posledného cieľa nájazd pre Juraja Pastorka, ktorému celkom určite 3 body za tretie miesto z tejto rozjazdy neuniknú. Ešte predsa len trošku, ako keby Adrián Žilík chcel vylepšiť svoju pozíciu, pretože pochopiteľne s tým súvisí aj postavenie na finálovom rošte. A postavenie na finálovom rošte je veľmi, veľmi dôležité. Nie len pre prvú ľavú cyklu, veľmi úzku zákonu, do ktorej sa všetci snažia čo najsilnejšie. Turčeka, krásne preteky pre ňoho, krásna jazda pre Jana Turčeka.